Volám sa Jaroslav, mám 17 rokov a vo firme Byto som mal príležitosť 1 mesiac pracovať ako montážnik regálov. Firma Byto mala na leto veľa projektov, ktorými potrebovali pomôcť. Určite ma to niečo naučilo, zlepšilo to moju manuálnu zručnosť, takisto som spoznal aj kopec ľudí, ktorí mi dali niečo do života. Takisto som veľmi rád, že tá práca zahŕňala aj cestovanie po celom západnom Slovensku a mal som príležitosť vidieť, ako fungujú rôzne firmy. Vo firme Byto som fungoval trošku inak. Vo firme Byto bola dôležitá tímová spolupráca pri montovaní regálov. Myslím si, že som bol prínosom v montážnom tíme a že som ponúkol zákazníkom tú najlepšiu kvalitu, ako som len mohol. Je pre mňa určite stabilita a sloboda. Môj cieľ je byť stomatológ. Takže každý krôčik, ktorý pravím bližšie k tomuto cieľu, tak ma niekam posúva. Moja taká chyba, čo by som povedal, seba kriticky, je, že som netrpezlivý. Tomu sa učím, aby som bol viacej trpezlivý. Treba si nastaviť cieľ a každý deň sa za ním posúvať. Určite áno, určite by som to prijal. Veľmi sa mi to páčilo, lebo ten prístup je naozaj moderný a zodpovedný. Bolo nám poskytnuté to najmodernejšie a najkvalitnejšie vybavenie, aby sme mohli našim zákazníkom ponúknuť tú najväčšiu kvalitu, akú môžeme len ponúknuť. Preto to sa mi veľmi páči firma Byto a som veľmi rád, že som mohol byť súčasťou tejto firmy. A určite, ak dostane príležitosť, tak ju znovu zoberiem.